Pri shorte, tak proste som pozeral na Google, proste som pozeral na Čína Planet, že až 300 hier za 51 eur, toto, čo pred rokom vydal, proste iba tak som pozeral proste do Google a tak len tak reklama, neviem, Duklok a je to niečo, proste jeho tvára je tam využitá a sa mi zdá, že aj video, proste tu tak vidíte, že za 51 eur, tak to je aj video, že tu takže toto nosím to každý deň, mobil, kľúče, aj tá konzola, proste neviem, čo to je, iba tak pozerám, proste využijem jeho meno a tvár. A tu tak si môžete zastaviť aj pozrieť, že tu tak je proste všetko o tej konzoli. Tak proste pozerám a tak proste je všetko u toho, tam sú aj nejaké blbosti. Tu tak je proste aj ten mobil, ten Google mobil, ten OLED obrazovka a tak ďalej, že proste toto tiež vydával video, ale to už nemá toto video. To je super, že neskopírovali video, ale proste všetko iba pri tej konzoli je to video. A to je všetko. Z toho tu shortu sa to volá China Planet, tu sú toto konzoly a tak ďalej. Proste čau. Uvidíme sa potom.